Problém s dojazdovými časmi záchraniek. Primátor poukazuje na viaceré prípady, keď sanitka prišla k pacientovi neskoro. Dôvodom je vraj vzdialenosť k okolitým nemocniciam. Iný názor má ale lekár, ktorý hovorí o nedisciplinovanosti pacientov a zneužívaní výjazdov. Mesto chce situáciu vyriešiť transportnou službou. Týmto problémom sa už zaoberá aj ministerstvo zdravotníctva. Problémy s neskorými príchodmi záchraniek v Šali evidujú od začiatku minulého roka. V jednom z prípadov čakal pacient takmer 2 hodiny. Jeden z prípadov, ktorý máme veľmi podrobne popísaný, je prípad nášho policajta, teda nášho zamestnanca, ktorý mal mozgovú príhodu a na príchod záchranky čakal viac ako 1¾ hodiny. Žiadna sanitka totiž nebola voľná. Operátor preto musel na miesto poslať posádku z Komiatíc, ktoré sú od Čále vzdialené približne 27 kilometrov. Jeho postup sa ale nepozdával primátorovi ani v ďalších podobných prípadoch. Ten sa obrátil na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, ktorý sťažnosť postúpil ministerstvu zdravotníctva. Operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby pri spracovaní volaní, ich vyhodnotení a realizácii odozvia následne koordinácii ambulancií postupovalo v zmysle platnej právnej úpravy, ako aj odborných odporúčaní pre zabezpečovanie záchrannej zdravotnej služby. V Šali sú k dispozícii dve záchranky, ktoré pacientov pre chýbajúcu nemocnicu rozvážajú do okolitých miest. Vedenie mesta by uvítalo, keby ministerstvo zdravotníctva zriadilo dopravnú zdravotnú službu. Nový typ ambulancie záchrannej zdravotnej služby by bol určený na prevozy pacientov, ktorí potrebujú aj zdravotníckeho pracovníka. Preto sa navrhuje zriadenie nového poskytovateľa zdravotnej starostlivosti. Neodkladnú prepravu v súvislosti so sekundárnymi prevozmi zabezpečuje dnes záchranná zdravotná služba, ktorá je však prioritne určená na poskytovanie neodkladnej zdravotnej starostlivosti a nie na sekundárne prevozy pacientov medzi zdravotníckymi zariadeniami. Podľa lekára vznikajú takéto problémy z viacerých príčin. Jednou z nich je aj to, že posádky sú na urgentných príjmoch niekedy aj desiatky minút, kým si zdravotníci z rúk záchranárov prevezmú pacienta. Keď posádka konkrétne v Šali je obsadená tým, že je u pacienta, tak v prípade náhleho stavu a telefonátu na tiesňovú linku vychádza ďalšia najbližšia posádka, ktorá môže byť zhruba tých 20 kilometrov vzdialená, ale samozrejme potom, že aj ten dojazd je o tých zhruba 15 minút, 20 minút podľa premávky a dennej doby dlhší. Lekár pritom upozorňuje, že až tretina zo všetkých výjazdov záchraniek je neopodstatnená. Zo Šale Peter Hlávek, TA3. Dodajme, že dojazd záchraniek k väčšine pacientov by na základe ich počtu nemal presiahnuť 15 minút. Pri volaní na linku záchrannej služby ale mnohí volajúci zavádzajú. Operátorom totiž neuvádzajú svoj reálny zdravotný stav. Viac o tomto probléme nám povedal William Dobiaš, lekár záchrannej zdravotnej služby. Keď sa robil rozpis počtu záchranných služieb v roku 2004, tak to robil počítačový model, ktorý zohľadňoval počet obyvateľov, hustotu obyvateľov, ale aj stav cestnej siete, počet zatáčok, diaľnice a podobne tak, aby k 90% pacientov prišla záchranka do 15 minút. Tento stav je v podstate dodržaný tým, že na Slovensku je non-stop v službe 270 posádok záchrannej služby. V menších mestách je to jedna posádka, vo väčších mestách niekedy dve, takže konkrétne v Šali sú dve posádky. Jedna s dvomi záchranármi a druhá posádka dvaja záchranári plus lekár. Stanice záchrannej služby na Slovensku sú tak vo vzdialenosti zhruba 20 kilometrov. Keď odhliadnem od krajských miest, kde samozrejme je tá koncentrácia trochu väčšia. To znamená, že keď posádka konkrétne v Šali je obsadená tým, že je u pacienta, tak v prípade náhleho stavu a telefonátu na tiesňovú linku vychádza ďalšia najbližšia posádka, ktorá môže byť zhruba tých 20 kilometrov vzdialená, ale samozrejme potom, že aj ten dojazd je o tých zhruba 15 minút, 20 minút podľa premávky a dennej doby dlhší. Konkrétne v okolí Šale sú to posádky v Šintave, Galante, ale chodí do Šale aj posádka z Osenca. Keď
ide po ošetrení posádka s pacientom do nemocnice, tak ide zo Šale a okolia do nemocnice buď v Galante, alebo niekedy aj do Nových Zámkov a občas aj do Nitry. Samozrejme, že tým potom tá posádka sa uvoľní niekedy až za hodinu a pol, za dve hodiny. Problémy vznikajú dvomi takými hlavnými príčinami. Jedna je, že na urgentných príjmoch nemocníc, alebo teda na tzv. Urgentných príjmoch nemocníc, častokrát tá posádka strávi aj 15-20 minút, kým bude niekto ochotný prebrať pacienta, pretože my zásadne odozdávame pacienta do rúk zdravotníckého pracovníka. To znamená, záchranárska posádka minimálne do rúk zodpovednej sestry a lekárska posádka do rúk lekára. Ak nie sú prítomní, tak čakáme a tým sa predlžuje čas do uvoľnenia posádky. Ďalší problém je, že z tých výjazdov, ktoré sú, tak zhruba tretina je úplne jasná a jednoznačná pre záchrannú službu. Tretina z tých výjazdov je tak plus minus, dalo by sa diskutovať, ale tretina výjazdov je úplne zbytočná. Volajú ľudia k manželským konfliktom, ktorí po rozčúlení majú nejaké telesné príznaky, aj bolesti hlavy, zvýšený tlak a podobne. Volajú ľudia, ktorí majú bolesti brucha a cez ulicu majú buď pohotovosť alebo obvodného lekára, ale samozrejme je pre nich pohodlnejšie, keď príde lekár alebo teda posádka, ktorá ich ošetrí k ním domov, pretože sa nemusia zdvihnúť ani od televízie. A to, že je v niektorých lokalitách relatívny nedostatok posádok záchrannej služby, je len tým, že je viac nedisciplinovaných pacientov, alebo teda takmer zdravých ľudí, ktorí proste zavolajú na tú tiesňovú linku. Mnohí z nich už vedia, čo majú povedať, aby operátor ich nemohol odmietnúť, pretože keď sa povie bolesti na hrudníku, sťažené dýchanie, samozrejme, že to môže byť srdcová príčina ťažkosti a tým pádom je to ako priorita. No a my potom na adrese zistíme, že tie srdcové ťažkosti a bolesti na hrudníku sú od chrbtice a pacient to máva trikrát do týždňa a momentálne nemá ibalgin, tak si zavolá záchranku, aby mu pichla niečo od bolesti. Takže pokiaľ budú nedisciplinovaní ľudia volať zbytočne záchrannú službu vtedy, keď ju netreba, tak neškodia nám, pretože ja keď som v službe, mne je naozaj jedno, že či mám 8 alebo 10 výjazdov, ale vlastne tým škodia ľuďom, ktorí sú v akutnom stave. Pretože keď je obsadená posádka nejakou hlúposťou, tak tá ďalšia posádka má o 20 minút dlhší dojazd. A samozrejme operačné stredisko by teoreticky mohlo poslať do Šale posádku, ja neviem, z Nitry alebo aj z Banskej Bystrice, ale dojazd tej posádky, ktorá je už druhá, tretia, najbližšia, je taký dlhý, že dovtedy sa uvoľní aj tá posádka, ktorá je bližšie. Čiže to sa potom stáva, že povedia, že posádka bude voľná až za hodinu, nepošle ďalšiu posádku, pretože tá by mala dojazdový čas 55 minút a bolo by to plytvanie silami a zase by chýbala v tom svojom regióne. To znamená, že najlepšie riešenie je, aby ľudia prestali zneužívať záchranku, pretože keď ju budú naozaj potrebovať, tak sa môže stať, že dnes ju zneužijem kvôli hlúposti a zajtra mi bude chýbať pri vážnom stave, lebo bude pri nejakej ďalšej hlúposti u suseda. Sú aj iné mesta na Slovensku, kde ten dojazd k nejakej nemocnici je približne taký rovnaký ako v Šali. No, samozrejme, pretože ešte stále na Slovensku je príliš veľa nemocníc. A dá sa povedať, že snaď každých 20-25 kilometrov je nemocnica, čo je ako super luxus, to už ani v Európe, ani v krajinách, ktoré sú omnoho bohatšie, neexistuje, pretože tie síly a prostriedky treba koncentrovať. Malá nemocnica robí málo výkonov, ale potrebuje rovnaký počet lekárov a vrátnikov a kuchárok ako malá nemocnica. Čiže je to ako drahé a naviac tí lekári tam ani nemajú toľko skúseností, pretože nemajú toľko pacientov. Takže problém nie je v tom, že ja veziem pacienta, keď ho neviem zvládnuť a ošetriť definitívne doma, že ho veziem do 50 kilometrov vzdialenej nemocnice, pretože už je v rukách zdravotníkov a už mu prakticky nič nehrozí.
A zase tí, ktorí zneužívajú záchrannú službu, tak tých väčšinou ošetríme na adrese, čiže tamto zdržanie nie je také dlhé, ale tých zneužití aj v krajinách, kde funguje zdravotníctvo lepšie ako u nás, tak je okolo 30%, to znamená tretina výjazdov nie je vôbec, ale vôbec indikovaná pre záchrannú službu.